Počúvate podcast denníka N v redakcii. Ja som Monika Tódová a hostiami podcastu sú zástupca šéf-redaktora Marek Chorvatovič. Ahoj. Ahoj Monika, dobrý deň. A šéf reportérov Juraj Koník. Ahoj. Ahoj, dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Bola bitka Igora Matoviča a Roberta Kaliňaka, ktorú sme videli v stredu, zatiaľ najdôležitejším momentom tejto predvolebnej kampane? Rozhodne bola najviditeľnejšia a to je v kampani mimoriadne dôležité. Čiže Áno, bola. Ešte aký, taký, taký nenapadný barometr, nie ani nenapadný, veľký barometr, to môže byť aj tá satirická stránka zomry, lebo podľa nej sa dá naozaj niekedy merať akože intenzita zážitku a toho, aký veľký zásah tá udalosť má a tá intenzita tých vtipov, ktorá tam vznikla, vznikala celý deň po tom incidente. Tak, tak myslím si, že nič nebolo reflektované ako táto, táto záležitosť. A ktorý ten včerajší vtip bol tvoj najobľúbenejší? To si nechám pre seba. Môj ten pôrodnícky tvoj, Juraj? To si mi vyfúklo, lebo ten sa pozdával aj mne, ale veď áno, veď si z toho aj žarty, je to fajn. Čo to je za nápad zo strany Igora Matoviča zaobstarať si takéto auto, namontovať na ňo amplióny s úmyslom chodiť, rušiť vlastne verejné akcie Smeru. Zatiaľ teda pravdepodobne len Smeru. Nevieme, že by sa chýstala aj na, na, akcie iných strán. No, hoci náš kolega Dušan Mikušovič upozornil včera, že Igor Matovič v minulých voľbách kritizoval PSK za to, že chodí rušiť akcie Kotlebovcov, tak v skutočnosti to je, toto je úplne v DNA Igora Matoviča robiť divadlo, narušať iné akcie, robiť entertainment, čiže či to je vlastne podľa mňa skôr bol prekvapivé doteraz, že, že mal také slabé nápady, alebo ten slabý nápad s tými fiatkami, ktorý mu absolútne nezafungoval. Čiže dalo sa podľa mňa iba očakávať, že niečo ešte sa pokusí vymyslieť o to viac, že, že veľmi klesal v prískumoch. No a vlastne tí jeho ho v tom pozbudzujú a keď sa ho to vlastne obhajovali na tlačovej besede, tak hovorili, že na rozdiel od predstaviteľov progresívneho Slovenska Igor sa nebojí a Igor aspoň niečo robí a vie sa postaviť mafii. Toto môže fungovať, Marek? No, to je to vnímanie politiky Igora Matoviča ako, ako, jeden veľký entertainment. Podujete jednoducho robiť akciu a to za tým vlastne nič viac nie je. To je problém tejto politiky, ale Matovič sa vďaka tomuto vlastne v politike presadil a dá sa povedať, že v tomto sa mu podarilo včera asi, by som povedal, že nakopnúť kampaň, ktorá dovtedy vôbec, vôbec nebola viditeľná, nejak veľmi, myslím si, že nezaberala a odrazuje tu Igor Matovič, ktorý, sa ako je, ktorý to prezentuje teda tak, že je tu Igor Matovič, ktorý sa ako jediný vie ako poriadne postaviť smerakom a povedať im to do očí a nebojí sa ísť priamo medzi nich. Čiže v tomto, toto, je, toto jeho kolegovia poznajú, preto ho za to uznávajú, lebo on ich vďaka tomu to dokáže dostať do parlamentu a to sa mu včera dokonale podarilo. Ja by som tomu ešte povedal, že ešte predtým, ako sa dostaneme k tomu, že čo to, tá akcia ukázala o smerákoch, lebo to v zásade je veľmi dôležité, čo to ukázalo o smerákoch. Ale vlastne, čo to znovu opäť raz nám povedal Igor Matovičovi, je tiež dôležité podľa mňa, lebo teda, čo tým Igor Matovič ukazuje, že on vie zatočiť s mafiou alebo postaviť sa smeru, ale teda v zásade na, na, nejakej ich akcii s veľkým autom. E, toto je to, čo čakáme vlastne od, od povedzme, že kandidáta na premiéra, že bude vedieť e, hlasnejšie kričať ako smer. Ja... No, vlastne on keď hovorí, tak tých druhých nie je počuť, keď má tie amplióny. Áno, prekričí ich, len teda v zásade e, chceme toto, aby premiér robil, keď, keď, keďže každý je kandidát, dáme tomu za premiéra. Ja si to napríklad vo obahne objednávam toto. Kto si objednáva toto, kto toto chce, tento typ akcií, tak dostane opäť, opäť, len, opäť len vládne divadlo. Ako, je trošku absurdné, že vlastne je to víťaz voleb, ten Igor že stále to dneska platí posledných parlamentných voleb a on vlastne končí toto obdobie tým, že ako keby ako gerilový nejaký opozičný, možno takmer mimo parlamentný politik by som čakal, že týmto spôsobom sa bude presadiť. A je to vlastne ex a bývalý minister financie ešte netak tak dávno. Končí vlastne tým, že sa nechal zbiť tými smerákmi. Prečo si myslíte, že ten Robert Kaliňák a aj tí ďalší spolustranici reagovali tak agresívne? Lebo v podstate tá situácia z ich strany sa dala vyriešiť aj inak, ale ich v tej rýchlosti nenapadlo nič iné, ako ho ísť byť. Je to asi práve ich mentálneho nastavenia v kombinácii s tým, že ten Matovič ich dlhodobo štve. Jednoducho ten kaliňak v roku 2010, keď Matovič prvýkrát sa s ním pochytil, tak dokázali ísť za plentu a vyšli o to, že po, po, potýkali sme si chichy ich A, a ono sa to postupne medzi nimi ako keby špičkovalo. Bolo to čoraz drsnejšie. V 2019 tomu už tiež česne pred voľbami sa tam naťahovali o papiery, kedy tiež Matovič prišiel rušiť ich, ich, ich tlačovú besedu. To nie je novinka. Čiže to je jedna vec. A druhá vec je, ukazuje nám to, že vlastne Smer nám tvrdí, ako keby, že ja som zákon. Lebo oni tam prišli za Matovičom a oni s ním začali zjednávať poriadok, miesto toho, aby kontaktovali napríklad mestskú policiu a policiu. A Kaliňák nám ako exminister vnútra ukazuje, že ja som vykonávateľom ako keby toho, ako to tu má byť, miesto toho, aby to nechal robiť orgány. Ale myslíte policajno. si, že toto vlastne chcel? Lebo Kaliňák vždycky sa snažil pôsobiť tak uhladene. Nedá sa povedať, že ten Matovič ich vlastne nachytal, lebo dokázal ich natočiť v takých agresívnych situáciách, ktoré môžu byť kontraproduktívne v predvolebnej kampani. Veď nikto asi nechce mať doma bytkara alebo, alebo, mať ho vo vlade. Toto je podľa mňa jedna z najzásadnejších vecí toho dňa alebo tej akcie, že vlastne smeráci ukázali, že sú schopní aj fyzického násilia priamo na ulici z ľuďom. Čo podľa mňa doteraz sme videli tú, to násilie v tom jazyku hlavne, ale keď, keď sú schopní pesťou niekoho udrieť do tváre a ešte inak agresívne sa správať a, a vstupovať niekomu do auta a podobne, tak ukazujú, že, že vlastne že, že nemajú tú hranicu žiadnu. Že sú už tak veľmi, u nich tie emócie vyšpičkované, že, že, to je, že to je problém. A teda, e, myslím si, že, ich, že sa mu podarilo ich nachytať. Ja si dokonca e, myslím, tak ako aj teda kolega uh, e, e, upozornil, že, že možno, že Kalienka nevedel o tom, že má že v tom aute je kamera. Áno. Myslel si, že ho snímajú ako keby len zo zadu, zvonku. alebo zvonku, z, a, mám na to vlastne aj akoby jedno vysvetlenie, alebo teda dôkaz o tom, že, že to asi nevedel. Totiž novinári krátko potom, ako sa to stalo s kamerami, natočili Igora, nie, Igora Matoviča, pardon, Roberta Kaliňáka a pýtali sa ho na to. A on vyslovene popieral, poprel, že, že ne, hovoril, že nechcel vytrhnúť Igorovi Matovičovi ten mikrofón a že vlastne sa chceli s ním porozprávať. Myslel si, že to nebude vidno. Bolo vidno, že, že, nevedel v tom momente, že to je zatočené na kamere. Čiže, čiže až neskôr musel potom pochopiť, keď videl to Matovičovo video, že ho zachytili pri veľmi agresívnom správaní a teda hlavne je tam, to sme si ešte nepovedali, podľa mňa vyskočilo zásadne nové meno v smeráka Richarda Gluka, ktorý dvakrát pestiami udral Igora Matoviča do tváre, čo, čo je tak cez hranicu všetkých akoby, politických kampaní doteraz, že, že to, si neviem, to, to si nepamätám, že takéto niečo sa už stalo. Ale asi nevieme odhadnúť, že či to tým voličom smeru dokonca nemôže byť až sympatické, nie? Ja si myslím, že o tomto dobre uvažoval Martin Slosiary, ktorý sme oslovili do toho textu a, a, on vravel, že to je pre voliča smeru asi situácia, kde ťažké, že tí, čo už sú presvedčení o tom, že volili smer, skôr mohli mať pocit za dosť učinenia, ale vlastne vo obak sa hrá o tých, ktorých ešte máš presvedčiť, že aby prešli na tvoju stranu. A tam je už otázne, že či tento typ podľa mňa veľmi otázne a to aj Martin Sloserek tak hovorí, že necháva to otvorené. Nepovedal, že by to malo presvedčiť. Čiže v tomto, v tomto si myslím si, že keď sa pozrieme na to, že koho to oslovovalo, tak v tom bol určite vo výhode ten Igor Matovič, ktorý sa ukázal ako ten, že ja som, sa, ja som tu ten, ktorý sa vie postaviť. Ten mohol osloviť tých voličov Olano, ktoré, bývalých, ktorí tak si už hovorili, že komu to dám, ale teraz sa tu objavil zase Igor Matovič ako jediný neohrozený bojovník, ktorých, ľudí, ktorých oslovuje ako tá, tento typ akčnej politiky. Keď som sa pýtala na to, že či to bol zatiaľ najzasadnejší moment kampane, alebo či by to mohol byť najzasadnejší moment kampane, tak oh, som myslela možno aj z pohľadu tých iných strán, ktoré vlastne teraz vedia ukázať, že, že toto naozaj nie, že voči tomuto sa vymedzujeme, takto politiku nechceme robiť. Že paradoxne im, aj im Matovič mohol pomôcť. No ono to bolo vidno aj na reakcii tých strán. Veľmi rýchlo včera sa snažili vlastne všetky ostatné strany zachytiť nejak na tom incidente. Chceli vlastne aj oni, oni z toho niečo získať a pochopili, že, že keď sa k tomu neviadria, tak, tak budú bokom a bude to vlastne iba súboj Matoviča s Ficom. Čiže chceli každá jedna strana takmer, takmer sa snažila do toho dostať nejak. Snažili sa povedať, že buď to, že my nie sme takíto násilníci, alebo my robíme tú politiku inak. Čiže Čiže v skutočnosti včera zase Igor Matovič diktoval tempo a teraz bude vlastne v tých dvoch týždňoch do, volieb ešte sa ukáže, ako veľmi vedia stanoviť tému tie ostatné strany. Myslím si, že ale že ešte sa vrátim k tomu, že vlastne celé je to naozaj že nezamýšľané. Sú to dôsledky tej akcie. To si naozaj včera ráno asi nevedel namodelovať ani Igor Matovič. A už vôbec nie tí smeráci, ktorí vlastne sa ukázalo, že on ich tak strašne irituje, že teda zorganizovali tam to komando, ktoré vlastne z rôznych strán utočí to toto, na auto. A teraz to vlastne... Robert Fico. Robert Fico je ten, ktorý sa nechce ako zapojiť do konfliktu, takto sa zo otočí, pozera sa, ako jeho chlapci riešia situáciu. On je ten, ktorý má od toho ruky preč. A potom, keď už situácia sa stane, tak je ten, ktorý hľadá interpretáciu tej situácie. Asi si uvedomie, že to nie je úplne veľké terno, to, čo, to, čo ľudia videli. Tak to interpretuje tak, že si to Matovič prišiel preto, prečo si to zaslúžil a hrobí. vlastne tá jeho veta bola neuveriteľná, že s debilom bláznom sa nedá vyjednávať. Jedna facka je lepšia ako 30 minút vyjednávania. On vlastne povedal svojim voličom, že násilie je v poriadku. Áno, to úplne jednoznačne a to je... To je, to je naozaj že hrozivé, myslím si, že pre tú spoločnosť, pretože, pretože je to nebezpečné pre riešenie aj každej inej každodennej situácie konfliktu, ktorý môže vzniknúť v akomkoľvek verejnom priestore. A je to ešte teda aj, opäť sa tam prejavuje tá, tá hlboká nenávisť voči Matovičovi, lebo oni ho teda naozaj dlhodobo dehumanizujú, by som povedal, tí smeráci o ňom hovoria jednoducho tak nálepku, že si to zaslúži. Ako to, to ne, nebol len tento incident a teraz si ako Fico povedal vyhodnotil si to tak, ok on si to zaslúžil a hovorí tam tie vtipy ešte, že mal dostať mokorov rukou a tieto, tieto vtipy zo svojich meetingov v tomto je to veľmi odpudivé a nebezpečné. Čo to je, že sa takto správajú dospelí muži, ktorí boli vo vysokých politických funkciách že bývalý premiér, bývalý minister vnútra, toto hovorí bývalý trojnásobný premiér ja tam trochu cítim v tom výraze, že dospelí muži, že, že či že všetci dospelí muži sú takí, lebo toto sú úplne špecifickí, špeciálni dospelí muži, o ktorých veľa vieme. Ďaka tomu, že sme ich bohužiaľ videli každý deň v televízii a na tlačovkách a všade teraz myslím aj Igora Matoviča a Roberta Fica. No my sme sa vlastne dozvedeli to, čo sme už vedeli, alebo teda veľké prekvapenie pre teba, že Robert Kaliňák klame. Hej, to, to teraz máme dôkaz o tom jednoznačný. Čiže ďalšie veľké prekvapenie, Robert Fico je vulgárny, šíri nenávist vieme to o nich, ale teda máme ďalší dôkaz. Čiže ja si myslím, že, že to nie sú že bežní dospelí muži, ale títo konkrétni muži, to ma až tak neprekvapuje. A neviem, sú dospelí, alebo sú, akože, mm, sú iba zlí, neviem. A je to aspoň, je v tom proste nervozita z Matoviča a ten adrenalín pred tými voľbami, tak tie voľby sú pre ten smer naozaj zásadné, nielen pre našu krajinu. A oni sú proste nervózni. A odrazu tam došiel Matovič a na ňom sa proste vyliali celú tú, tú nervozitu. On má tú schopnosť ako vyvolať v človeku nervozitu. A keď sa to zíde jedno s druhým nakopy, tak potom už vlastne agresia vždy narastá. Tá sa vymkne kontrola. To je presne to, čo sa stalo. Oni, oni, oni im to prerastlo cez hlavu. Ale môže to pomôcť hlasu? Lebo naozaj asi nikto nechce vidieť Borisa Kolera, ako rozpráva, že Zmátil som ženu. Nikto nechce vidieť agresívneho Kaliňaka. Tá, tá druhá možnosť pre tých voličov smeru. Môže, môžu stupnúť po tomto? Nepožúbil som som, že nikto. Tak určite som si istý, že sú tu skupiny ľudí, ktorým to imponuje. A potom je otázka, aká veľká je tá skupina tých, ktorí to naozaj vylaká. A áno, náhra to skôr tým politikom, ktorí sa zvyknú prihovárať v pekných, úsmelejých videkách s psíkom alebo na traktore. Ale takisto je to veľká výzva, ako uchopiť neroz, nerozhodnutých voličov pre, pre progresívne Slovensko, asi určite aj pre KDH. Ďalšia taká neuveriteľná vec, ktorá sa stala, je, že KDH stiahlo z miesta 60 na kandidátke Roberta Dohala, ktorý písal agresívne správy študentke ekológie aj o tom, že by osobne odrezal hlavu, ako by to urobil ktorýkoľvek pravoverný muslim tomu, kto by jeho vnúča tam prednášal z rúdnosti z programu Progresívneho Slovenska. To sa vlastne stalo po tom, čo my sme napísali tento text. My sme to vlastne, ale ten pán to písal tej študentke v súkromných správach. Prečo je to napriek tomu vážna vec? Je to tak, my sme v tom texte aj popisovali, že jednak rozmýšľanie tej študentky, ona sama zvážovala, či vôbec s tým má ísť na verejnosť. A my sme samozrejme tiež to zvážovali. E, jednoznačne za, za to, aby sme to zverejnili, je to, že vlastne to bol kandidát KDH, ktorý sa teoreticky mal šancu dostať do parlamentu a odkryl vlastne v tej komunikácii, odkryl, že ako rozmýšľa. E, ja by som v tomto pripísal veľký kredit KDH, že boli schopní tentokrát e, veľmi rýchlo zareagovať. Vlastne rozhodli sa tak ako by sa slušná demokratická strana mala rozhodnúť, že ak niekto robí tento typ, tento typ vyhlásení, že, že ho stiahne. KDH ešte muselo riešiť aj to, že Ivan Šimko oznámil, že sa chce po voľbách uchádzať o funkciu predsedu. To je veľmi v úvodzovkách príjemné, keď toto niekto dva týždne pred voľbami povie o politickej strane. Že? A je obdivodné, že Ivan Šimko má stále tú energiu vlastne ísť do tých súbojov, ktoré sú, majú teda veľmi neisté konce, by som povedal. A prísť s týmto predvoľbami to vyzerá, ako keby si vlastne neželal ten Ivan Šimko, aby to KDH uspelo úspel. a je to pre nich zásadné, keďže vieme, že dvakrát si nepostúpili a nie sú v parlamente od roku 2016. O jedno virálne video sa neúspešne tento týždeň pokusili aj poslanci čekovský a Stančík zo strany demokrati. Oni išli do Talianska a točili video v mestečku Korleone o mafii. Prirovnávali to k smeru. Dozvedeli sme sa to v podstate tak, že denník plus jeden deň, ktorý to napísal, to potom neskôr, mhm. neskôr stiahol. Myslíte si, že demokrati ešte môžu zvrátiť ten stav, ktorý teraz ukazujú preferencie, teda, že sa nedostanú do parlamentu? Nič, žiadne prieskumy neukazujú, že by ešte mali šancu to zvrátiť. Aj toto video je taký dôkaz, že dvakrát opakovaný vtip. Vieme, že nie je vtip. A vlastne to je tak bez, bez nejakej invencie zopakovaný ten Matovičovský koncept. Čiže tí voliči Olano, ktorí teraz videli toho kri kričiaceho Matoviča a dajme tomu ich to mohlo vylakať, ne neprejdu k demokratom. No, ja si myslím, že o tomto videu sa vlastne už teraz ani nevie, ktoré oni urobili v Kánu v tejto chvíli, už len ty ho teraz tu pripomínaš. Ja po obetu ešte možno tomu vedujem, že poslanec Čekovský je v okolností ten človek, čo vlastne hovoril, že priniesol nápad ísť do Kánu za veľmi zvláštnych okolností, keď sme sa dozvedeli vlastne nedávno, že, že to bol pôvodný nápad PSK a veľmi zvláštne ho skopírovali. Čiže myslím si, že skúsil to ešte raz a nevyšlo. Do kampane sa znovu zapojil aj prezident Andrej Kiska, ktorý už teda dávnejšie povedal, že bude voliť SAS, pana Ledeckého, jeho dceru Vlaďku Marcinkovú a teraz napísal, ale ak sa všetci my, ktorí zvažujeme demokratov SAS či KDH necháme zvábiť vôňou porážky Smeru a víťazstva PS, tak sa nám veľmi ľahko môže stať, že to bude pírhovo víťazstvo. PS vysaje voličov menších demokratických strán a tie sa do parlamentu nedostanú. Smer so svojimi priateľmi bez s problémom získa nielen nadvládu v parlamente, ale veľmi ľahko aj ústavnú väčšinu. Bude toto ešte téma, že či zachraňovať malé strany? Ja si myslím, že áno, že bude to s časom, s blížiacimi sa voľbami, stále viac. Poznáme, že sme to zažili v roku 20, 2020 a bolo to teda práve Kiskova strana za ľudí, ktorá mala veľké škandály kvôli práve svojmu predsedovi, ktorý tam mal kauzy, ktoré nevedel vôbec dobre vysvetľovať, čo sa týkalo jeho pozemkov hlavne. A nie je dôvod si nemyslieť, že, že sa to nebude diať opäť. A treba pripomínať, Juraj to bude mať možno presnejšie v hlave, ale ten počet nerozhodnutých voličov, ktorí sa u nás na Slovensku na poslednú chvíľu rozhodujú, ten je, ten je veľmi veľký. A myslím si, že pre nich, oni sú práve tí, ktorí, ktorí teda môžu vlastne začať takto takticky rozmýšľať. A týkalo sa teda pred tými takmer 4 rokmi aj Sasky to taktické hlasovanie do veľkej miery. Áno, odhad, odhad prieskumnej agentúry, že 30% voličov je nerozhodnutých. No ale čo by ste poradili tým voličom? Majú zachraňovať? Ja by som najskôr e, možno ešte pripomenul presne toho Andreja Kisku, že ako to vtedy dopadlo, lebo keď zachraňovali Andreja Kisku, tak to dopadlo tak, že strana Andreja Kisku za ľudí, to si možno neviem, či ľudia pamätajú, už vlastne on išiel do volieb vtedy, pán prezident, e, tak strana Andreja Kisku veľmi tesne nakoniec sa dostala do parlamentu s odretými ušami aj Saska a, a progresívnom Slovensku vtedy, a teda koalícii PS spolu chýbal, chýbal takmer tisíc hlasov na to, aby sa no, tam dostali. To teraz ale zdá sa nehrozí, keďže majú v prieskume okolo áno. 18 skôr, tým. skôr vlastne, že, že za, aby sa ľudia zamysleli nad tým, koho zachránil, lebo teda výsledok bolo, že, že, sa do vlády dostala strana za ľudí a nech si teda každý sám za seba vyhodnotí, že za posledné tri roky, čo nám prinieslo, prinesla strana za ľudí. Vo štvrtok večer vyšiel nový prieskum Ako pre televíziu Joj, kde Smer má 19,4, PS 18,25, Hlas 15,1, SAS 7,4, Oliano 7, SNS 6, KDH 6, Smerodina 5,3 a Republika 5,2. To je pre tú republiku celkom málo. Je toto taký najvýraznejší posun, čo tam vidíme, alebo aké trendy tam vidíme? V tomto prieskume je naozaj vidno veľmi, veľmi slabá republika. To by som trošku opatrne k tomu pristupoval, lebo, lebo tak ako som pozeral ostatné aj staršie prieskumy, tak, tak agentúra ako republiku dlhodobejšie meria nižšie. Čiže v tomto by som si minimálne ešte počkal na ďalšie prieskumy. Je prieskum iných agentúr. Je možné, že ten, že ten trend je momentálne taký, že že SNS a Smer rastú na úkor republiky, ale keďže to na tých medzimesačných zmenách čísel nevidím, tak, tak by som povedal, že, že, počkajme ešte, ako to bude. Úplne najzásadnejšie, čo tam vidím, a teda čo vidím v posledných mesiacoch v tých prieskumoch, je to, čo vlastne sa snažíme neustále opakovať, že nepozerajte tie čísla na 10% presne, pozerajte trendy. A ten najzás najzásadnejší trend je, že že o prvé miesto bojujú smer a progresívne Slovensko a to bude vyzerá najsilnejší, najdôležitejší súboj tých volieb. A to už tak podľa vás zostane do volieb? To áno, ale ja by som sa ešte vrátil k tomu. Šuty kresli dlhodobo vlastne Fica, ak si pozrete jeho, jeho, ako spodobňuje Fica, tak vlastne on ho kreslí ako fašistu. Šuty sa málo kedy milí, by som povedal. To je za dlhé roky preukázané. A e myslím si, že, že republika je vo veľmi ťažkej pozícii, pretože Fico obsadil kompletne ich ten, Ako zlý Brusel, zlé na to, LGBT. Rusko. Absolutne proruské. Soroš. To je kompletne agenda republiky, ktorá naopak teraz sa nás snaží vlastne presvedčiť o tom, že my sme už tí slušnejší kotlebovci a my budeme s, s štandardnou stranou. Čiže vlastne oni nemajú veľmi kde priestor ako keby e, sa hýbať, lebo tam, tam je kompletne ten Fico. Čiže Povedal by som, že, že to, že v že tej otázke, či, či ich vysáva, ja si myslím, že určite áno, pretože ten Fico jednoducho absolútne prebral všetky tie témy, ktorými, ktorými žili tieto dve strany, republika a tá pohodná LSM. Kedy budú nejaké ďalšie prieskumy verejnej mienky? Pokiaľ mám správne informácie, tak nás čakajú vlastne ešte dve vlny prieskumov Fokusu a agentúry IPSOS. Čiže v najbližších dňoch budú, budú prvé vlny aj Fokusu a IPSOSu a potom už krátko To bude v nedelu, dlouha. asi v Nátelo bude fokus, nie? Áno, v Markize v Nátelo zverejňujete prieskumy, to je ich najexkluzívnejší priestor. Potom bude v pondelok Ipsos. V pondelok alebo útora bude Ipsos pre... Denník pre... Pravda. Pre Deník Pravda. My e, s Ipsosom spolupracujeme dlhodobo a v posledný predvolebný týždeň chceme zverejniť prieskum, ktorý teda bude sa tým pádom dáta zbierať e, zhruba týždeň pred voľbami. A myslím si, že, že ešte je fokus e, neukončí svoje prieskumy touto nedelou, ale že ešte jeden prieskum urobí. A čiže posledný prieskum bude asi toho 27. tak je to? 26. alebo 27. Budú, budú ešte bude posledná séria prieskumov, ktoré budú vlastne tie, tie ktoré nás čakajú v nasledujúcich dňoch, nám ukážu už veľa, nám povedia o, o, tých, o, tých, pohyboch, ale vieme z minulých volieb aj z tých volieb predtým, že, že v skutočnosti najväčšie pohyby sú posledný týždeň pred voľbami, čiže, čiže ja budem veľmi zvedavý na, na tie zverejnené posledný týždeň a samozrejme, Dajme si pozor na to, že, že tie nebudú ešte ukazovať, ako dopadnú voľby. Tie nám ukážu, ktorým smerom sa to hýbe, ukážu nám trendy a možno že nám veľmi dôležité budú vlastne pre, pre bež, bežných čitateľov ľudí vidieť, že, že kto je okolo tej hranice zvojiteľnosti. Ale aj tam by som si dal pozor. Strany, ktoré budú mať 5, 6, 7 neznamená, že sa dostanú do parlamentu a môže to byť ešte úplne inak zásadná, je to, bude to veľká rola náhody, je, úplne inak bol by dopadnú, keď sa dostane, nedostane do parlamentu SAS a KDH, iná keď sa nedostane nakoniec, dajme tomu SNS a sme rodina. A povedal by som, že, že keby to nebolo také vážne, tak to je veľmi napínavé. Je fajn, že tie preskumy ešte budeme sledovať takto krátko pred voľbami. Pripomeňme si, že v roku 2020 sme túto možnosť nemali vďaka iniciatíve pána, pána Andreja Danka ak sa nemýlim. Áno. To, to, on presadil tento ale zákon. Ale ako interne sme poznali výsledky, lebo ano, sa ľudia, ľudia zložili. Ľudia Facebooku. sa zložili na Facebooku, si to zdieľali. Je to úplne nepochopiteľný argument, že ako to ovplyvňuje volebnú kampaň. Ako, máme ako, že dlho, demokracie ako Britániu, Ameriku, poviem, kde sa robia telefonické kampane už počas ešte deň, keď sa volí, vlastne volajú, sú telefóny voličom, chodte voliť, chodte voliť a nikdy nikoho nezapadlo spochybňovať americké voľby kvôli tomuto. Prezidentka Zuzana Čaputová podala na Roberta Fica žalobu na ochranu osobnosti a hovorí, že to nepodáva len za seba, ale zastupuje celú spoločnosť, lebo výsledné súdne rozhodnutie môže byť prínosom pre ochranu demokratických hodnôt a inštitúcií pred verbálnymi prejavmi, ktorých hlavným cieľom je rozosievanie negatívnych emócií a podnecovanie nenávisti voči komukolvek. Naozaj tých útokov je toľko, že ľudia často možno aj kašľú na to, aby sa nejako právne bránili. Je dobré, že to prezidentka spravila? Ja si myslím, že je dôležité, aby sa stanovili nejaké medze pre, pre kritiku, či má nejakú skutkovú podstatu. Lebo toto je vlastne základ toho celého problému, že tu niekto si jednoducho naozaj nálepkuje ľudí a opakuje to vytrvalo desiatky krát, ja sa povedať, za tú stranu, keď to narátame nielen Ficovi, ale aj ostatným, sú to sto, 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 stovky prípadov, kedy oni hovoria o tej americkej agentke bez akéhokoľvek podkladu, vysvetlenia. Ja som strašne zvedavý na to, ako to vlastne oni budú pred súdom tieto svoje skutkové tvrdenia akoby preukazovať. Na to som zvedavý a je to podľa mňa dôležité pre tú demokraciu. No, podľa Fica ale tým prezidentka zasahuje do predvolebnej kampane. Čo tým chce vlastne povedať? Že on môže v kampanii kohokoľvek ospôsobiť akoukoľvek lžou, ale keďže je kampaň, tak ten človek dotknutý sa nemôže brániť? Áno, je to zase ďalší trik Roberta Ficeve, to je jasné. Nie je vlastne... A ja súhlasím s Marekom, že, že, je dobré, že pani prezidentka sa snaží ukázať hranice a teda požiadať súdy, aby oni tie hranice povedali na miesto nej, lebo tie sú vlastne nezávislé a tie, tie nad politikmi. My sme mali e, za dôkonosti tento týždeň, ty si robila Monika, e, diskusiu s pani, s pani prezidentkou a tam som si ja všimol niekoľko vecí, ako vlastne ona sa snaží okolo tej kampane našlapovať. E, napríklad e, meno Roberta Fica, e, aj keď ste sa veľa o ňom rozprávali, ona ho vyslovila možno raz. Ty si ho v otázkach povedala možno viackrát. A myslím si, že, že snaží sa ona strážiť to, aby priamo neburcovala, neburcovala proti tomu Ficovi a zároveň hovorí dôležité, posolstva o demokracii. A napríklad sympatické mi na tom bolo, ako vlastne ona sa snaží už hovoriť o, o tom vývoji po voľbách. A sta, snažila sa stanoviť vlastne, že máme deň po voľbách a čo teraz ide sa diať s krajinou, aj keď to nejak dopadne, teda ona myslela, že keď to dopadne zle. Čiže myslím si, že sa snaží, snaží našlapovať a hovorí, že že tá kraj, ako sa zmení krajina, keď, keď, keď dajme to vyhrá Robert Fico, ale robí to podľa mňa spôsobom, že, že až tak toho Roberta Fico do toho neťahá. Čiže by som povedal, že, že Robert Fico by mohol byť nervóznejší, keby to robila viac. A zároveň nám hovorí, že však to je len na 4 roky, keby to dopadlo zle. Toto vás upokojuje, alebo máte, máte stres z toho, ako tie voľby dopadnú? Upokojuje ma to keď sa pýtaš naozaj, ako, že vieme, však vieme my z práce, ako nám široky vedia rýchlo ubehnúť a ja si myslím, že je na mieste máme to prezidentkine presvedčenie seba vedomie, že dokážeme zvládnuť dokonca aj vládu. Táto krajina má na to, aby dokázala zvládnuť vládu, ktorá môže mať veľmi nebezpečné tendencie v mnohých oblastiach, či už zahranično-politických, alebo v tom, ako bude spravovať verejné financie a celé Slovensko a či tu opäť antikorupčná atmosféra nebude nahradená pravým opakom. Ja teda v tomto by som si mierne dovolil s pani prezidentkou nesúhlasiť. Podľa mňa je veľmi dôležité mať niekde vzadu v hlave, že, že poďme, majme premyslené, čo sa stane, keď naozaj vo, voľby dopadnú katastrofou. Ale myslím si, že máme ešte teda viac ako dva týždne na to, aby, a teda všetci ľudia, ktorí majú pocit, že že, že, vedia niečo spraviť, aby, aby tie voľby ešte ne, tak nedopadli. Že teraz sa treba sústrediť na to, ale zároveň áno, súhlasím, treba byť pripravený na moment a upokojovať tú situáciu, keď sa, to stane, keď sa stane to najhoršie. Fica mimochodom v kampani podporil Vá Václav Klaus, poslal mu list, že nemá pozerať na to, čo píšu New York Times, ale má počúvať slovenského voliča. Kto je dnes vlastne bývalý český prezident Klaus? Je faktom, že je to jeden z mála takých známych českých politikov na Slovensku, ktorého bude poznať hlavne stredná a staršia generácia, čiže ne nepodceňoval by som, netvrdím, že je to nejaký veľký zásadný game changer, ale myslím si, že to Robertovi Ficovi padne veľmi vhod, že sa našiel niekto. To, kto, kto za neho strátil slovo. Zo spolo. zahraničia. A zo zahraničia a samozrejme k tomu sa dá hneď pridať, ako dokázal zahradiť to rozdelenie Československa pokojným spôsobom a tieto bežné reči. Ale v skutočnosti je teda Václav Klaus dneska v Česku, myslím si, že bývalý prezident, ktorý má síce svoj inštitút, ale pomerne na okraji spoločnosti a v podstate na seba priťahuje pozornosť svojimi silne proruskými postojmi, ktoré už mal aj pred rozputaním vojny a úplne absurdným popieraním globálneho oteplovania. Prezidentka sa tiež obratila na ústavný súd, pretože jej generálny prokurátor Maro Žilinka odmietol poskytnúť všetky rozhodnutia podľa paragrafu 363. Čo nám toto hovorí o Žilinkovi? No, my sme sa v denníku N pokúsili zrekonštruovať, ako Maro Žilinka a teda jeho podriadení rozhodovali podľa paragrafu 363. A teda narazili sme tam na stenu na tej generálnej prokuratúre, lebo nechcú o tom komunikovať otvorene. Predpokladal by som, že keď, keď niekto taký silný inštitút využíva a, a tvrdí, že ho využíva zákonne, tak by mal byť schopný a ochotný to mať vyargumentované, o to viac, keď je to v politicky citlivých prípadoch. Čiže skôr to dopadlo tak, že, že tá generálna prokuratúra zahmlievala a nechce o tom úplne hovoriť, niečo povie, niečo nepovie. A keď takto sa správa ešte aj k prezidentke, ktorá vlastne, e, má mimochodom právo moc podať disciplinárny návrh na generálneho prokurátora, tak, tak, to je, tak odkazuje vlastne ten Maro že si nectí vlastne žiadne, žiadne inštitúcie na Slovensku a že, že má pocit, že on je asi nad nimi, alebo čo? Ja mám pocit, že on je vlastne taký sa cíti ako najneohrozenejší človek vlastne v celom štáte. On nám to dáva dlhodobo na Maro My sme tento týždeň, Juraj, robili aj diskusie s politikmi, ale nepýtali sme sa my, ale študenti. Ako to dopadlo, kedy to zverejníme a povedz niečo viac o tých diskusiách? Akože, čo sú to za študentov? To sú dobrovoľníci alebo sme ich prinútili v rámci domácej úlohy? No, dopadlo to veľmi dobre. Nechcem ja zatiaľ úplne hovoriť detaily, ale niečo vám poviem, vám úplný základ. Čiže, čiže uh, my sme sa dali dohromady s to študentskou iniciatívou Dá sa to. Sú, to sú veľmi akční študenti, ktorý, s ktorými sme už v minulosti spolupracovali. A, a pomáhali nám vlastne pozrieť sa na to, že, že ako my píšeme o študentov a pre študentov a pre mladých ľudí. A vlastne nám prišli vysvetliť, čo robíme zle. A tak nás vlastne zaujali, boli to také šikovné a múdre deti. Deti, to som, to som prehnal, lebo to sú, štud, to sú študenti už okolo 18 rokov. Ktorí, ktorí vlastne vo mnohých veciach sú oveľa, oveľa múdrejší ako my. Čiže my sme si povedali v tom momente, že že aha, tento, tento rozum chceme využiť a chceme vidieť svet ako keby aj inými očami, ako ho vidíme my bežne. Čiže sme sa rovno s nimi dohodli a, a požiadali sme ich že či oni neskúsia vymyslieť otázky pre politikov. Vymysleli sériu veľa, veľa otázok. Spolu sme, spolu sme to vlastne upratali do, do nejakých menších, menších celkov. A nakoniec sme pozvali politikov. naše pozvanie prijali Richard Sulík, Igor Matovič... Pán Pelegrini poslal za seba Tomáša Trukara a Michal Šimečka poslal za seba Tamaru Štolovu. Čiže odmietli nás Boris Kolár a Milan Majerský a niektorých iných politikov sme ani nepozývali. A tu v tomto štúdiu sme s nimi nakrúcali rozhovory. Chceme to zverejniť niekedy v príbehu budúceho týždňa, lebo teda je tam za tým ešte produkčne veľa práce. A je to teda no, veľa Počítali aj príklady, že? Vyratali ich? Uh, Sú určite, podľa mňa. To nemôže povedať. Nem, nemôžem povedať kto ani ako, ale e, sú tam medzi nimi rozdiely. Sú tam medzi nimi rozdiely. Niekto dokáže vypočítať ťažký príklad hlavy a niekto nevie e, základnú, históriu z naš, e, základnú otázku z našej histórie napríklad odpovedať. Ale to by som si naozaj nechal, nechal už do tých textov, keď, aby, aby, aby potom čitatelia nemali to prezradené dopredu. V Bratislave sa okrem volieb diskutuje aj o tom, že na Vajanského nábreží už nie sú štyri pruhy pre auta, ale iba dva. A je tam naozaj nová, pekná, široká cyklotrasa. Ale je to vlastne len kúsok cesty od, od starého mosta po nový. A prečo to vzbudilo také vážne? No, je to síce krátky úsek, ale vlastne je to prvý takýto výrazný úsek na úkor, na úkor vodičov aut a preto je okolo taký rozruch, lebo vždy, keď sa urobí takáto veľká zmena, tak jednoducho je okolo toho veľký krik. Uh, tie, tie údaje, ktoré mesto zverejnilo z prvých meraní na tých úsekoch, ktoré robili, ukázali, že sa tam čaká v prímeru 1,5 až 2,5 minúty dlhšie. Samozrejme, boli tam aj dlhšie prestoje v najväčších špičkách, respektíve, ak boli ak boli nehody, respektíve dneska, dneska ráno, teda v štvrtok ráno, Čo pršalo v Bratislave, vieme, že keď prší, tak to znamená úplne dramatický náraz na automobilovej dopravy. Čiže dnes som bol svetkom toho, ako z domácej kuchyne manželka kolegyne s vyšeným hlasom hovorí do telefónu, tak treba ísť inou trasou. Je to vlastne naozaj o tom, že ľudia si môžu, v Bratislave je tam možnosť ísť alternatívne inými trasami ako tým vájenským nábrežím. Chvíľku to potrvá, kým si na to zvyknú, ale ja som presvedčený, že za taký rok sa si na to nikto nespomenie. Boli ste sa tam previesť? ja sa priznám, že bol som tam autom. <laughs> išiel, som tam, išiel som úplne iným smerom a teda mi napadlo, že bolo to vlastne podvečer, keď už tam nebola silná doprava. veľmi ma to, som bol zvedavý, že čo tam vlastne na mieste bol som tam autom zatiaľ. A ako vodičovi mi to neprišlo nejak škandalozne. Samozrejme, že som tam nestal v kolóni, takže aj preto. Ale mňa na tej debate baví, baví jedna taká zásadná vec, že, že okrem tých takých tých ukričaných e, kritikov sa opäť raz objavili aj ľudia, ktorí vlastne hovoria, aké dôležité sú dáta a pýtajú si zdroje tých dát a poďme sa rozprávať o faktoch. A tento typ kritiky ja beriem úplne, že, že, že to je fajn, že, že takto sa nám trochu posúva Vlastne asi od covidu, keď, keď sme všetci hovorili, že sme v dátovom chaose, tak je dobré sa konfrontovať aj vedenie mesta s tým, že povedzte, odkiaľ ste tie dáta zohnali a tak. To, by príde, to je sympatický typ kritiky, ale opäť raz, opäť raz to prehľúčali všetko ľudia, ktorí, ktorí chcú byť hlasnejší a, a jediní si myslia, že majú pravdu a to mi je nesympatické veľmi. Čo pozitívne sa tento týždeň stalo? My sme sa pred chvíľkou, ako sme začali nahrávať, dozvedeli, že policia zadržala podozrivého z toho víkendového útoku na študentku VŠMU, ktorú teda zrejme uniesli, 24 hodín niekde držali a potom ju našli ležať v petržalke. To je asi dosť pozitívne. To je podľa mňa skvelá správa. Ak, ak tak ako pre verejnosť dôkaz toho, že, že, tá policia dnes, keď uh, ide po tomto type zločinov, tak vie byť efektívna, alebo ak je to teda ten pravý, tak je to 6 dní. Tak inak o, ešte jeden dobrý bod mali policajti, lebo veľa ľudí oceňovalo, ako mestská policia zasiahla v prípade toho konfliktu Matoviča a Kaliňaka. Meska áno, mestská policia, mestská policia v Bratislave akoby sa snaží sa ukázať v posledných, posledných, rokoch, že vlastne, že aj to sú ľudia, ktorí vedia byť na správnom mieste. V tomto prípade naozaj v správnom momente zasiahli a v momente, keď padli síce prvé rány, ale už potom nepadli ďalšie. Čiže ten policajt, ktorý tam skrikol pane a oddelil tých, tých rôznych politikov, tak ten naozaj si zaslúži pochvalu. Ale moja, moja je určite tá investícia vo Volvo pri Košiciach, Uh, uh, Myslíš teraz pozitívnu správu? Ja som ešte chcela povedať, že tak pozdravujeme všetkých policajtov a ano, určite pre, môžeš sa policajtom za pokazenú gratuláciu od kolegyne Todovej. A to Ivan Halúza vlastne prvý náš kolega zverejnil tú informáciu o tom, že to Volvo vlastne bude dvojnásobne mať väčšiu produkciu. Že vlastne tam majú byť dve vlny, ako keby dokoby tam nakoniec mohlo pracovať až 10 tisíc ľudí, čo je proste, že úžasná správa. Tých aut, vlastne hovorí Ivan, nebude tá ročná produkcia, si to potrvá, kým to na to nabehne, ale nebude 250 tisíc, ale napokon môže byť až pol milióna ročne. Plus ešte je tam aj šanca, že tam bude priamo pri tom aj baterkáren. Hey, to, to sú proste podľa mňa že pre Slovensko tak úžasné správy, že, že pripomeniem, že aj Robert Fico sa chcel na, tej, na týchto valalikoch pochopil, že to je tak zásadná správa že tu treba fúkať polievku že aj ja som pri tom bol tu treba povedať, že pri tom bol v prvom rade je to fakt Sulík ako minister hospodárstva, keď presvedčil a, švédou, a Heger ako premiér, ale a premiér, asi ani ne. to tým demokratom nepomôže no podľa vás. Asi nepomôže. Juraj, ty máš nejakú pozitívnu správu? Ja sa snažím skenovať tú predvoľnú kampaň a nájsť hoci len trošičku pozitívnu správu. Jednu tam vidím e, v mobilizačnej kampani zameranej na mladých, ktorá sa volá Chcem tu zostať. E, teda zdá sa mi trošku takmer osamotená, nejakých tých kampaní je, je zo pár, ale aspoň táto je trochu viac vidieť ako ostatné. A teda okrem iných vecí robia aj medzi mladými a názory mladých ma veľmi potešili. 70% mladých ľudí hovorí, že, že chce zostať v Európskej únii, 64% hovorí, že, že chcú zostať na to, čo je dôležité veľmi. A ešte aj stúpa ich záujem o voľby podľa nejakého prískumu prieskumu Ak prídu voliť, tak to bude super. Tak to bude dobrá správa. Andrej Babiš prehral ešte súd so Slovenskom a to musím ešte povedať. to z hľadiska väčšnosti je to dôležité, že UPN vlastne je týmto pádom definitívne uznaná ako inštitúcia, ktorá popravnene uchová informáciu o našej histórii a aj o tom, že bol agentom špát štátnej bezpečnosti. A teda ďalej má byť zapísaný ako agent ŠTB, hoci on žiadal Výmas. Ospoňujem sa, že som dal dve. Takže gratulujeme aj UPN. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. To bol Marek Horvatovič. Ďakujem za pozvanie. A Juraj Koník. Veľmi pekne ďakujem. Počúvali ste podcast v redakcii. Ja som Monika Tódová a do počutia na budúce.